pri sledovaní tohto videa. Krátko si by som chcel vysvetliť registráciu, keďže sa skladá z dvoch fáz, kde nájdem návody a marketing. Znamená, že keď pošlete niekomu registračný link, tak on uvidí nejakú takúto tabuľku. Môže byť, že to bude po poľsky, tak si prehodí češtinu, vyplní v prvej fáze základné údaje. Príde mu potvrdzovací link, kde bude ide číslo, heslo. Ak náhodou by mu neprišiel, tak klikne na zabudnuté heslo a príde mu nové heslo. Username jej e-mail alebo ide číslo, vloží heslo a ako prvé prihlásenie bude musieť dokončiť registráciu a vyplniť údaje. Čiže vyplní heslo, potvrdenie hesla, jazyk, mena, krajina a tieto údaje. Čiže prejdem k marketingu. Ešte by som vám chcel ukázať takú pomôcku. Na Facebooku máme súkromnú skupinu Phoenix Global Group SKČR. Na Facebooku môžete napísať na Peter Phoenix Janček. A tu môžete vidieť, keď si niekto svoje objednávku, kde sa má prihlásiť, videá, recenzie, katalógy a tak ďalej. Čiže marketing vo firme Phoenix Global Group nám ponúka stránny štát, dynamický štát, riaditeľské pozície, 3 druhy autoprogramov, dovolenkový program a zlaté prémie. Za chvíľku to rozoberiem podrobnejšie. Čiže členstvo je zdarma. Žiadne povinné objednávky. Zľava na tovar je 25%. Vyplácanie zo štruktúry formou 90% zľavy na tovar, takže ak urobím objednávku za 100 eur, 90 eur mám zľavu, zaplatím iba 10 eur. Ako živnostník na účet a bez živnosti vlastne dostaneme takú kartu, keď si ju vyžiadame a môžeme platiť v obchode. Katalóg je dvojmesačný, platba je buď dobierka, .pay, prevod cez internet banking a bude možnosť aj PayPal začiatkom roka 2021. Niekedy asi vo februári, únoru bude mať internetový obchod, to znamená, že ak niekto spraví objednávku, tak ja mám tu medzi províziu. Kurz na výpočet zo zlotých na eura je deleno 4,1 a na české koruny deleno 0,16. Aby bol nárok na províziu, ak mám pod sebou ľudí, tak musím urobiť vlastnú objednávku za 56 eur alebo 1425 korún českých. Ale nerátajú sa katalógy, perá, všelijaké príslušenstva pre distribútorov. Parfúmy sú z Francúzska, kozmetika z Nemecka, možno nejaké dva produkty z Poľska, sebelné šperky z Rodil, niečo najláhodne pre alergikov sú z Talianska, doplňujú výživy Nemecka. Firma je Poľska. Ak ste predajca, ak chcete zvýšiť váš obrat, určite vám odporúčam mať nejaké produkty odskúšané, aby ste vedeli povedať svoj vlastný názor alebo recenziu. Kuriér na Slovensku vozí 1, 2, 3 kuriér. Na Slovensku vozí kuriér, v Čechách je to poštový kuriér, ale rokuje sa so zásielkovňou. Novinky bude veľa noviniek, či už vône, pánske hodinky, dámske hodinky a niekedy na jar aj veľa dekoratívnej kozmetiky ako rúže, riasenky, pudre a tak ďalej. Medzisklad firma by mala prepočítať, ak by sme mali mať obrad, aby bol aj medzisklad predpokladám, že asi v Českej republike. Dobierka je 366 eur alebo 93 českých korún, .pay je to 12,99 zlotých plus medzinárodná 19 zlotých. Ak chce mať zadarmo dobierku alebo ten .pay, tak objednávka by mala byť za 65 eur alebo 1660 korún českých v nákupnej hodnote. Môžeme registrovať ľudí aj od 16 rokov. V tom prípade treba vyplniť takúto prihlášku a poslať ju, oskenovať na e-mailom, poslať na firmu. Čiže taký krátky príklad. Máme tzv. Ja to nazývam stromčekový marketing alebo stromčekové odmenovanie. To znamená, že vy môžete registrovať ľudí do nekonečnej šírky a línie. Taký príklad, máte 5 ľudí pod sebou, plus vy ste 6. Každý spraví objednávku za 85 eur, či 2188 českých korún. V súčte je to 512 eur, 13 125 českých korún, vy ste 9%. Takže tá vaša provízia je 46 eur, 1180 českých korún. Príklad číslo 2, kde Karin má obrat so svojou skupinou 854 eur, čiže 21 000 českých korún. A ona je na 9% pozície. Tu je vlastne marketing. Tento obrázok si viete tiež stiahnuť z Facebooku alebo vám ho pošlem. Alena so svojou skupinou je 7%, na Karol 7% a Jana je 0, tá je na 0%. Čiže zráta sa celkový obrad, čo
čo je 1817 eur alebo 46 563 korún českých. A vidíte, že som tesne pod 17%, takže vlastne ja budem 14%. V praxi to znamená, že odmena bude medzirozdeľová, to znamená, že 14%, Karin je 9%, no tak 14 minus 9 je 5%. A z toho mám províziu 43 eur. Takisto Zelený, keďže 7% na 14 minus 7 je 7, Karol to isté, Jana 14 minus 0 je 14. A toto je moja provízia 120 eur alebo 3150 korún. Čiže firma ponúka snadný štart. To znamená v praxi, že je to pre nových ľudí. Ak sa niekto registroval v decembri, prosinci, musí spraviť objednávku v prosinci. Ak by ju spravil v januári, lednu, tak už mu zaniká. Čiže musí spraviť deň, mesiace, kedy sa registroval. Príklad, registruje sa január, leden, spraví objednávku za 61 eur 1556 korún českých v katalógových cenách. A následujúci mesiac, február, v únoru získa odmenu z prvého kroku. A takto to pokračuje ďalej. Ak by napríklad v 3. mesiaci nespravil objednávku, tak sa tento snadný štart už preruší. Dynamický štart je to tiež pre nových ľudí, to znamená, že registrujem sa január, leden a mám na to 3 mesiace jedno, keď spravím obraz s celou skupinou 7000 zlotých, čo je nejakých 43 000 českých korún, 1700 eur, plus vlastná objednávka 65 eur alebo 1645 korún českých. Ak to dosiahnem 3. mesiac, musím to obhajiť 4. mesiac, vždy to obhajujem. Získam odmenu 122 eur alebo 3000 českých korún. Druhá odmena, mám na to 5 mesiacov. Ak spravím so skupinou 18 000 zlotých, čo je 4390 eur alebo 112 500 českých korún, plus vlastná objednávka. Ak to spravím 3. mesiac, obhajím to 4. Ak to spravím 5. môžem to ešte v 6. mesiaci obhajiť a získam odmenu. A potom je tu 6. mesiac, ak spravím 24 000 zlotých, čo je 5855 eur alebo 150 000 českých korún, plus vlastná objednávka, získam odmenu. Tento obrazok si viete stiahnuť a potom podrobnejšie pozrieť, čiže už pri obrate takmer 144 000 korún českých alebo 5610 eur som na 24% pozície. Ak náhodou mám takú silnú skupinu, a ktorá je tiež na 24% pozície, čiže rozdiel 24 minus 24 je 0, ak budem mať zbytkový obrat 5000 zlotých, čo je 1220 eur, plus vlastná objednávka, tak ja vlastne z tej najsilnejšej nohy z prvej štruktúry získam 6%, z druhej 3%, z tretej 2%, zo štvrtej 1,5% a z piatej 0,9%. Riaditeľské pozície, to znamená, že ak ja napríklad v januári budem 24%, január, február, marec, leden, únor, březen, obhajím 24% pozíciu, získam odmenu 3000 zlotých, čo je 732 eur alebo 18 756 korún. Ak by som mal pod sebou dve 24% skupiny, zbytkový obrat 5000 zlotých, tak získam 1220 eur alebo 31 250 českých korún. Ak budem mať 4, 5, 6 a tak ďalej, takže to si viete pozrieť na tomto obrázku. Samozrejme, že treba mať vlastnú objednávku. Autoprogram. Máme 3 druhy autoprogramov. Prvý je príspevok na leasing, úver, alebo môže byť nejaké nové auto, dajme tomu rok staré. Ak budete 17% na pozícia, a náhodou by vaša najsilnejšia bola 14%, takže tá sa neráta a zbytkový obrad musí byť 5000 zlotých. V tom momente získavate 61 eur alebo 1562 korún českých. Ak ste 20%, máte náhodou 17% skupinu a vyššie, tá sa neráta, musíte mať zbytkový obrad 8000 zlotých plus vlastnú objednávku a získavate už 134 eur. Čím ste na vyššej pozícii, tým bude vaša odmena vyššia. Druhý autoprogram je Auto VIP. To znamená, že tuto nedostávate príspevok na leasing, ale dostanete auto do vašeho osobného vlastníctva a za týchto podmienok máte 4 skupiny 24%. Každý má obrat 6100 eur alebo 156 000 českých korún. Jedna z línií nesmie mať viac ako 24%. Jedna 24% nesmie mať viac ako 60% obratu.
Ak odrádate tieto 4 skupiny, zbytkový obrad musí byť 37 500 korún českých alebo 1463 eur, plus vlastná objednávka za 64 eur. A musí to splniť 4 mesiace po sebe. Máte na to 5 mesiacov, čiže 1 mesiac môžete vynechať a získate to auto do osobného vlastníctva. A VIP Premium je to isté, len je to lepšie auto, ale namiesto 4 skupín máte 8 skupín, takisto 25 000 zlotých, čo je 6 100 eur alebo 156 000 korún českých, musí mať každá tá jedna skupina a 4 mesiace po sebe. Môžete požiadať o predĺženie z obdobia zo 4 na 5 mesiacov a jedenkrát nesplniť. Čiže znova platí jedna najsilnejšia, jedna z tých línií 24% nesmie viac ako 60% obratu. Zbytkový obrat, keď sa odrátať týchto 8 skupín, musí byť 8 000 zlotých, čo je 37 500 korún českých alebo 1463 eur. Plus vlastná objednávka 64 eur alebo 1644 korún českých. Ak splníte 4 mesiace po sebe z 5, získate toto auto. V praxi to bude tak, že v januári z lednu ste prvýkrát mali tých 8 skupín alebo 4, vy pošlete e-mail na firmu a ráta sa vám už ten január leden. Cestujte bez obmedzení, je to od januára do mája, čiže leden, kvieten, alebo júl, október, červeň, žijeň, čiže tieto podmienky, alebo za akých podmienok by sme mali splniť, aby sme mohli získať toto cestovanie, bude ešte len upresnené, takže zatiaľ, aby ste vedeli, že také niečo tu existuje. Potom je tu ešte top zlaté prémie, to znamená, že ak za celý rok, za 12 mesiacov s vašou skupinou v súčte budete mať obrad 1 700 000 zlotých, čo je 414 000 eur alebo 10 625 korún českých, získavate extra prémium 1,5%. To znamená, že príklad, každý mesiac ste mali, 906 000 českých korún alebo 35 366 eur obrad s celou vašou skupinou, tak získavate 1,5% z obratu a to je vlastne 6 000 eur alebo 163 českých korún. Ak by ste mali za celý ten rok dvojnásobný obrat, čo je 3400 zlotých, 829 000 eur alebo 21 miliónov českých korún, tak získavate ešte extra 1%. Čiže z tých 1 700 zlotých je 1,5% plus z ďalších 1 700 zlotých je 1% a vaša prémia bude 10 366 eur, čo je 265 000 českých korún. Samozrejme, že to troška neskôr, keď budeme mať väčšiu štruktúru. To je asi tak všetko, čo by som chcel povedať ohľadne marketingu. Teším sa teda na spoluprácu. Majte sa pekne.